Chceš zažiť deň so zváračom, aj keď bol upršaný? Tak poď so mnou. Čaká nás dopojenie tejto trasy, ktorú vidíš. Vedie od bytovky smerom doľava, ide o jednoduchý dopoj v tvare písmena Z. Tu už môžeš vidieť materiál, ktorý sa bude zvárať. Že 2 medzikusy, na 2 kolená, ďalšie 2 medzikusy, na ďalšie 2 kolená, na ďalšie 2 medzikusy a všetko sa tu bude navárať na trasu, ktorá je už pripravená v zemi. Aby som všetko nemusel zvárať v jame, tak si uľahčím robotu a v podstate Z-ko si rozdelím na poli a pripravím si také L-ka, ktoré budem neskôr zvárať v zemi. Tak tu už môžeš vidieť všetko, čo sa dalo zvárať hore je povarené, materiály v jame. A ako môžeš vidieť teraz v pravom rohu, ja si stále rúry podkladám polystyrenom, aby som sa dostal pekne po tú rúru a mohol ju tam zvárať, aby som mal dostatok miesta na zváranie. Potrubie je už aj priheftované v trase, mufy máme nahodené, drôty na medzikusoch sú hore, čiže všetko som skontroloval a nič mi iné neostáva, len ich zvárať. Tu už môžeš vidieť lepší záber, ako si to podkladám polystyrenom, aby sa mi to dobre zváralo. A keďže všetky zvary idú opäť na rentgen, tak musím dávať pozor a má tam dostatok priestoru na to, aby bolo všetko pekne vyvarené. A keďže dnes boli dosť intenzívne prehánky, tak som viac skladal zváračku ako zváral. Čiže to bolo dnes všetko, čo som stihol urobiť. Ak ma ešte nesleduješ a bavia ťa videá tohto formátu, tak ti budem vďačný za sledovanie. Čau.